Čaute priatelia, vítajte so mnou späť v prírode a dneska som v lese a hlavne troška popremýšľať o dnešnej dobe a o tom všetkým, lebo mnohí ste možno zachytili ten prípad, čo nejaká partia mladých chalanov niekde pri Zlatých Moravciach zrazilo srnu. Takže na tom by nebolo nič. Také veci sa bohužiaľ stávajú, keď idete cesty. Aj mne sa to nieraz stalo. Nie, že som zrazil, ale človek musí byť opatrný. Prebiehajú cesty, hlavne keď chodíte cez takúto lesné oblasti tým autom, ale jedná sa o to, čo pokračovalo potom ďalej, že to bezbranné stvorenie začali ponižovať, keď bolo dezorientované, otrasené po tom náraze a čo je na tom, no začali do ňoho strkať a takto. A potom, čo je najhoršie na tom, že jeden z tej mladej partie potom sa rozbehol a toto bezbranné stvorenie kopol do hlavičky. No, pravdepodobne aj to malo potom za následok, že srna uhynula. Takže, a čo je na tom najhoršie, že ešte sa pri tom natáčali a zverejňovali si to a posielali medzi sebou, že akí sú hrdinovia. A jak toto je výsledok dnešnej doby, že takýchto my berieme hrdinov, že toto sú hrdinovia, tak potom neviem čo ďalej so svetom, alebo mladí si myslia, že toto je hrdinstvo. Tak ja neviem, no. Dneska si troška pobeháme po lese, troška sa spolu zamyslíme nad tým svetom a ešte si k tomu povieme. Nechcem, aby sa to nieslo v nejakom takom duchu nenávistom, však pridal som aj o tom nejaký svoj názor napríklad na Facebook alebo také, no. Tam si to žije už vlastným životom a má to tisíce komentárov a tisíce reakcií ale nedá sa to čítať a mnoho tých komentárov je dosť takých voči nim, však samozrejme musíme to odsúdiť, ale niekedy, že sa zamýšľam nad tým, lebo zlo produkuje len ďalšie zlo a že či je takto správne alebo či pomôžeme tým, keď budeme na zlo reagovať ešte horším zlom, alebo skôr radšej spolu skúsime sa pozrieť na to hlbšie a vymysleť nejaké to riešenie, aby sa takéto veci už nikdy neopakovali. No a tento prípad ste isto mnohí zachytili, bolo to správa a všade tade, čiže je to dosť to hýbe tými ľuďmi, lebo však jedná sa predsa o bezbranné stvorenie, ktoré nikomu neublížilo takže akurát to, že si dovolilo sa zaraziť s ich autom, takže ale to nie je chyba tej srny, takže taký je proste život a rôzny súbeh okolností, takže tam je aj otázne, ako dávali pozor tá partia na tú cestu. Samozrejme, keď z toho ostatní boli pod vplyvom alkoholu,
Takže to je tiež na zamyslenie, či by sa také niečo stalo, keby sa plne venovali tomu, čomu majú. Ale hovorím, taká vec sa môže stať každému. No, ale hovorím, že však to nejako pokračovalo, čo som zachytil v médiách, že potom keď videli, že sa toto šíri všetko internetom a toto, tak sa prišli priznať na polícii, čo ma tam zarazilo, čo som zachytal v tých médiách, že ten, čo mal kopnúť tú srnu do hlavičky, tak že tam prišiel, hovorím, to viem, čo som počul v tých médiách, že tam mal dôjsť aj s otcom a mali to tam zľahčovať, že vlastne viete, že človek nie je zviera a že nič až také vážne sa nestalo. Ale pokiaľ budeme zľahčovať takéto veci, tak neviem potom, kam by ten svet dospel. To ma na tom naráža, akože ten človek, ktorý sa tu pohybuje v tej prírode, vie, že tá príroda nie je vždy jaká milosrdná. Tu sa tiež dejú veci medzi sebou. Tu keby napríklad je tu zranené zviera, či srna a zaja, hoci čo, je tu niečo zranené, tak taký diviak, medveď, vlk nemá tiež žiadne predsudky, že by si na ňom pochutnával ešte zaživa, lenže to je čistá príroda, oni to zvieratá nemajú morálny kompas alebo takto, že to je, oni to berú tak, keď vy si idete dať do chladničky niečo dobré k jedlu a nerozmýšľate, či to jedlo trpí, keď ho jete. Proste ho zjete a máte z toho. Ani to presne tak zvieratá berú, lenže my ľudia máme niečo ako morálka, súcit a takéto veci. Vieme, že to zviera trpí a spôsobovať mu ešte väčšie utrpenie len pre vlastné potešenie a pretože si myslíte, že budete pre nejakých hrdina vo svojej partii, tak to je úplne inde. No a keď je človek takto v lese, tak sa má veľa času rozmýšľať, tak a ja keď som počul tú informáciu, že ten jeho otec to tam takto zľahčoval, že veď to nie je človek, to zviera a takto, tak tu sa dostávame tomu najzákladnejšiemu, kde to takéto veci vznikajú. Je to doma, v rodine a vo výchove, lebo to je tá prvá časť. Tam to prostredie nás formuje, buduje a všetko, a keď majú jeho rodičia na to takýto názor, tak potom sa nie je čomu čudovať, že aj títo mladí majú takýto názor. Ja keď som bol mladý, tak učili nás proste majte úctu k starším ľuďom. Nikdy v prírode nevyhadzujte odpadok, neubližujte slabším a takéto veci, lebo a milión ďalší a všetko toto od malička, keď títo rodičia štepujú tým deťom, tak je to troška iné ako v tejto novej generácii, kde ich skôr pomaličky vychováva internet a potom z toho reálneho sveta, keď prídu do toho reálneho sveta, si myslia, že tam môžu robiť všetko
alebo čo. No hovorím, že niekedy stačilo by možno len, keby sa idete alebo idú sami poprechádzať niekde do hlboko lesa, napríklad počas noci alebo za tmy, a možno by ste rýchlo zistili, že keď tam není žiadna partia, že nie ste až takí hrdinovia, ako si o sebe myslíte. A to sú len malé ukážky, na čom sa človek zamýšľa, a hovorím, že kde sú tí hrdinovia tejto doby. A pre mňa je hrdina ten, ktorý príde do lesa, zobere, stačí, že tu nájde nejaký odpad alebo niečo a zobere ho so sebou, a urobí ten svet troška krajší pre nás všetkých a milióny ďalších, alebo pomôže nejakému bezvládnemu a tak ďalej. To sú hrdinovia, lenže takí hrdinovia nedostávajú toľko priestoru ako takíto všelijakí rádoby hrdinovia. Orgonina, orgonina, drobný kvít. Ako aj tu vidíte, za mnou je kalisko, ktoré je úplne vyschnuté, takže stále sa tu prejavuje ten nedostatok vody v prírode, a často mám pocit, že aj u nás ľudí sa asi potom prejavuje nedostatok zdravého rozumu. Tuto v prírode, tam tuto úplne platia iné pravidlá, samozrejme, ako medzi nami ľuďmi. Tu sa v prírode, či je to už stromy, zvieratá, tu sa bojuje o holé prežitie, takže a preto je to úplne niečo iné, ako keď ľudia, ktorí majú dostatok všetkého, tak už niekedy nevedia, čo od roztopaše robiť. Takže a že vraj sme najinteligentnejšie stvorenie na tej planéte. No. Niekedy o tom pochybujem, ale našťastie sa nájde veľa dobrých ľudí, ktorí túto štatistiku troška menia. Ale stále hovorím, stále je čo zlepšovať. Jak som hovoril, že je to v prvom rade o tej výchovy tých rodičov, k čomu vedieme. Potom je tu tá doba, všetko, samozrejme. Je rýchla tá doba. Možno niektorí sa ozaj nestíhajú tak venovať tým deťom ako kedysi, lebo tá doba je uponáhlaná. Čo sa týka aj v škole, potom škola, výchova, hovorím, keby sa tí ľudia, a tuto viacej sme tých detí možno chodili aj zo školy do tej prírody a ukazovali im tú prírodu, tak by si vybudovali lepší a krajší vzťah k tej prírode, a tam to začína a pokračuje všetko médiami až po celý. Je to všetko súbeh a existuje isto nejaké riešenie. Mne sa páči strašne, ako to majú v Švédsku, vo Fínsku, kde majú v ústave zakotvené právo, to volá, na táborenie všade. Je to, nejak sa to volá, že Allemansrätten, alebo jak sa to volá, ale proste tam si to tí ľudia vážia, tí deti učia rodičia od malička, ako sa správa tej prírode, ako si ju vážiť, ako ju chrániť. Potom v školách majú to a tam si to môžu tí ľudia dovoliť, lebo si to vážia, a všade, kam prídu do tej prírody, tak to tam nechajú ešte čistejšie, ako to tam bolo, alebo tam neexistuje žiadny, že by niekto si dovolil
vyhodiť nejaký odpadok alebo proste niečo ničiť tej prírode, lebo oni to majú v sebe už od malička, že to je proste niečo, čo sa nikdy nerobí a možno aj my by sme mali všetkých takto pomaličky od malička učiť a možno by to malo, len to sú všetko behy na dlhú trať. Cesta hore, cesta dolu, ponáhľaj sa milý domu, bo ti milá ochorela, hej, nedožije do večera. Bo ti milá ochorela, hej, nedožije do večera. Čože sa je čorti stali, Ja som sa troška presunul na posed polovnícky a troška si tu posedím a jak sa hovorí, prichádzam na myšlienky a tu bez toho všelijakého okolitého hluku, kde počujete len zvuky lesa a prírody, tak je to neskutočný relax pre to telo, dušu aj všetko a človek sa môže zamýšľať nad rôznymi vecami. A niekedy to človeka mrzí, čo sa deje v tom svete a akí sú tí ľudia zlí niekedy a zbytočne a k čomu je to dobré všetko toto. Zoberte si, že samozrejme toto je len nejaký omrvinka z ľadovca, čo sa občas dostane na povrch. Ľudia boli zlo bolo v ľuďoch už od nepamäti, takže ale to je iné zlo, ako je v tej prírode, kde platia iné pravidlá, takže ako som spomínal, kde sa bojuje o prežitie. Hentov už sú také veci a len z úzkej roztopaše. A ja v tom neviem, ja vždy hovorím, skúste sa zamyslieť na to, že keby ste boli na opačnej strane, keby ste boli vy, tá silná, že či by sa vám takéto správanie páčilo. Či je to človek alebo zviera, to je jedno. Zoberte si, že keby vás niekto zrazí autom a namiesto toho, aby vám pomohol, tak vás začnú ešte trízniť a ešte do vás kopať, keď ste úplne bezvládni. To už znie troška úplne inak, ale tá situácia není až tak vzdialená. Ja si tu, priatelia moji, dávam som nejaké občerstvenie, nejaké krekry a spravím si čajík, aby sme si ukázali, že sa ten čas aj v prírode dá tráviť inak. Napríklad namiesto kávy niekde v nejakej preplnenej kaviarni alebo čo, tak si dáme kávu alebo čaj sami na posede a to niekedy človek potrebuje byť len proste sám.
hovorím, aj takéto obyčajné chvíle človeka učia a učiť, ako si vážiť tú prírodu, lebo len takéto jednoduché okamihy a zážitky z tej prírody, čo vás naplňajú, tak verím to, že vás človeka robia lepšieho. No. Nechytila sa, musíme ešte jednu. Dám si variť tento čajík. Teda momentálne len vodu, čajíku. Dám si tu nejaké tieto zatiaľ podľub, nejaké výživné krekry, ešte nejaké súčasť estonského MRE, tak uvidíme. No, vyzerá, že vodička sa mi už začne variť. Prichádza čas šupnúť tam čajík. Nech sa mi potom lúhuje. Ja si dám ešte do toho metového čajíku troška citrónu, ja kyselé môžem. Asi ho tu pôjdem vychutnať. Ja si tu môžem vychutnať tento čajík. No. A toto je ten najúžasnejší relax. No. No čo k tomu dodať, no hovorím, kde ten svet speje, no. Keď sa takéto veci a mladým to príde normálne, ja hovorím, začína to niekde vo výchove od malička, k čomu sú tí deti vedené. Ja hovorím, mám najkrajšie zážitky na to, jak sme ako mali chodili do prírody opekať, to som miloval. Chodili sme na hríby a takéto. Ten čas v prírode bol fakt pre mňa niečo úžasné. No a ten pocit a tie zážitky mám stále do seba. Potom samozrejme škola vychovávala. Takže to neexistovalo. Keď ako decka, že sme urobili všelijaké somariny, ale dostali sme v škole poza uchu, vyťahali nás, chodili sme s červenými ušami po zadku učiteľky a bolo
A nedaj Bože, že by sme sa ešte doma tým pochválili, tak by sme dostali znova. No. A to bola výchova, ktorá teraz je to o niečom inom. Už aj tí učiteľky si nemôžu už pomaličky dovoliť ani niečo na deti povedať. Tak viem, o čom hovorím, lebo keď robíme rôzne školy v prírode a rozprávam sa o tom, tak proste už to nefunguje ako keď sme boli my, že to proste sa boja vôbec tomu decku niečo povedať, lebo za chvíľku mama vyvolávať aj dialogovi a toto a vyhrá sa naša učiteľkam, že ju vyhodia zo školy, že ak si toto vôbec dovolí povedať že jej dieťa napríklad neposlúcha, alebo také niečo, alebo toto spraviť, to neexistuje, no. A tým pádom, a nedaj Bože ešte, že by na ňoho siahla ruku, tak to už bolo to iné a málo to niečo do seba, takže vychovávala kedysi aj tá škola. Teraz už to je všetko s rozumom, samozrejme, a potom sú tu médiá, čo vidia tí decká okolo. Namiesto toho, aby púšťali do televízie všelijaké tieto stupidné reality show, ktoré akorát jedine, čo je na tom, že v prospech, že aby zarobili nejaký zisk, tak namiesto toho, keby deti učili, čo ja viem, ako sa správať v prírode, čo robiť a čo je zlé, také dokumenty by boli o mnoho prospešnejšie. A samozrejme potom sociálne siete. Tam sú tí, jak sa hovorí teraz, novodobí hrdinovia, novodobé celebrity. Stačí, že a každý je už celebrita. Ale ja hovorím, pre mňa je celebrita ten, alebo hrdina, kto niečo spraví v tej prírode pre tú prírodu a len keď zoberete nejakú smet, to tam niekto nechal a aj ten svet je o mnoho už krajší ako bol, takže to sú maličkosti alebo niečo vybudujete pre ostatných, takže to sú hrdinovia, nejakú hojdačku alebo také niečo proste. A to je pre mňa hrdina, no. Lebo ja hovorím, že takých, ja nechcem byť hrdina v tým úvodzovkách, lebo takých, ja hovorím, tých sú plné cintoríny a takých hrdinov úvodzovkách, čo si mysleli, že není nad nich. Radšej budem taký hrdina, že budem sa tých ľudí učiť aspoň nejako motivovať, ísť do tej prírody, že sa to dá nejako užiť si a tráviť tu ten čas v tej prírode a aspoň keď jeden človek si povie, tak toto ma motivovalo ísť do tej prírody a ja verím, že tá príroda ľudí robí lepšími. Lebo príroda, ona nie je ani zlá, ani dobrá, tá proste je, tá si ide svoje a jak by som to povedal, no. Keď tu proste padnem, tak mi tu nikto nepomôže, keď tu nikto nepôjde. Takže učí vás zodpovednosti a mnoho ďalších vecí, ktoré sa tu človek dozviete a vidíte, ako tá príroda bojuje, každý strom, kúsok svetla, zviera o potrav, že tu funguje úplne inak a inak to začnete brať a vážiť si to. A hlavne, kto nevie, tak vďaka tej prírode vôbec máme kyslík, dýchame, máme potravu, všetko, takže príroda bez nás dokáže bez problémov prežiť. Lenže my nedokážeme prežiť bez prírody a na to mnohí zabúdajú. No priatelia, ja som sa už pomaličky pobral z posedu. Ešte sa tu poprechádzam po tom lese. No. A dneska sme
sa porozprávali o takejto troška smutnejšej a téme na zamyslenie. No hovorím, no a ja tiež čítal som tí komentáre, aj čo som ja podal, sú tisíce komentárov. Samozrejme, musíme to všetci a samozrejme odsúdiť, len už potom, keď sa pozerám na tie ďalšie veci, ktoré tam ľudia prajú a želajú, tak neviem, tak sa zamyslím na to, však hovorím, je to hnus, ale neviem, že či urobíme ten svet lepší tým, že staneme sa ešte horšími ľuďmi, ako boli oni. Neviem, že či to je riešenie a či to nás posunie ďalej a ako skôr urobiť niečo preto, aby sa už takéto veci aj do budúcna neopakovali. No. Hovorím, neverím tomu, že keď sa staneme horšími ako oni, že svet bude krajší. Len k tomu troška dodať, čo som vám chcel k tomu povedať. Samozrejme, musíme to odsúdiť, lebo bol to otrasný čin, ktorý nemal nič spoločné so súcitom ani nič, proste ubližovať bezbranným, či už je to zviera alebo človek, ktoré úplne pod primitívnu úroveň, no ale asi všetko sa nedieje bezdôvodne. Niekde to muselo v tom človeku začať. Ale to už je za zamyslenie a preto hovorím, nechcel som to video robiť v nejakom nenávistnom tóne, to nie je môj štýl. Ja sa skôr snažím tých ľudí učiť milovať tú prírodu a tým pádom aj ľudí. No. Najlepší trest je podľa mňa, viete aký? Taký, že si to ten človek skutočne uvedomí, čo spravil a bude s tým musieť žiť, viete, lebo také tresty pred ľuďmi a toto pred tým hnevom môžete zmeniť miesto, môžete újsť pred tým, lenže pred samým sebou človek nikdy neujde a to je jediná spravodlivosť, len človek to musí tak aj vnímať. Priatelia, my sa, verím, na budúce uvidíme pri nejakom príjemnejšom videu niekde z prírody a buďte na seba dobrí a snažte sa byť dobrí ľudia a to len stačí. A keď budeme všetci lepšími ľuďmi, tak verím, že aj ten svet bude o mnoho krajší. Tak sa držte a čaute. Siedzilo dziewczatko na marmar kamieniu. Siedzilo dziewczatko